kde teraz? Nádhera. Ježiši Kristi, že to bolo. Je to nádherné spravené? To je nádherné úplne. To som v živote nevidel také krásne. Aj ten dom. Keby to nemali tých Mexikánov, tak do nich to tu opravuje všetko. To proste oni ich tam musia mať? No to je ako všade, vieš. Ako majú Nemci Slovákov, Poliakov, tak to oni tu majú Mexikánov. Áno, áno. Musíme sa. Musíme sa im asi Nexel, ale oni podľa mňa sú neni asi. Musíme sa si na kamer. Oni sú neni takí zruční asi. A dneska čo, už je po party? No, kúd sa teda čo deje, nie? Hej. Party non-stop. Non-stop party. Veď Space je otvorený non-stop. Ten je fuk, čo?